Takže, čau ľudia, ja vás rád vítam pri novom videu. Dneska, ako vidíte, mám tu IPčko, meno servera, takže môžete sa na neho pripojiť. Ten server bude tak, no proste bude zapnutý vtedy, keď napíše na Instagram, takže môžeš tam dávať, takže nejak takto. A keď sa tu joinete, tak je tu moja tvár, áno. No a potom tu je väzenie a to je všetko, takže všetko ako sa bude začínať no proste tento svet 100 hráčov, tak uvidíte na, čo som už zasekaný. No, kedy sa to bude robiť, uvidíte na Instagrame, takže napíšte tam LUKAS, či čo? Lukanitra, jo? A radšej musíte sa že nepoužívate hacky, alebo a za to je tento tu výherný meč, ale radšej ho nepoužívate, lebo radšej budete ho používať na turnaj, ktorý keď rozdám úplne všetky meče, že kamenný, zlatý, diamantový, netheriteový, tak potom príde súboj, kde sa zíde všetky hráči, ktorí majú meč a ktorí nie, a môžu zabíjať hráčov a dostanú operátora. A ak ma bannú, tak to nerobte, lebo ja mám konzolu, cez ktorú vás môžem tiež bannúť. Takže by som to nerobil a všetko vidíte na Instači, takže všetko dávajte, dajte like a odber, čo tu hore vidíte. No a ešte som vám chcel povedať, kedy sa IPčko budete mať ešte aj v popisku videa, takže poďte na server, takže čaute.